útoku Alex Nedeljković. Ani sám nevie, ako v tejto chvíli neinkasoval. Na opačnej strane kontra a hlava jeho zákrok Matt Boldy. Celárik, Slavkovský, ale prvá formácia odišla striedať a toto bola Slavkovského chyba, prečíslenie 2-1. Matt Boldy a zakončujúceho Johnnyho Goodrowa. Juraj Slavkovský musí dávať na to pozor. Musí dávať na to pozor. Američania sú veľmi nebezpeční. Odprvili ich aj Vrenský, Caulfield. Caulfield dokázal posunúť puk na Seta Jonesa, teda veľmi hlboko, čo by obránca. Caulfield, Vrenský. Paškrudaš sa teraz nestihol otočiť, Zach Vrenský ho dokázal prekorčulovať, hlavaj musel zasahovať Seth Jones. Trehlárik sa chceli dostať k dorážke. Berešňák a to bude práca pre Hrivíka. Matt Boldy sa otočil, prihral na Brocka Nelsona, hlavaj má puk pod kontrolou. Nebola to úplne ideálna presilka z našej strany. Myslím, že potrebujeme tú presilku zjednodušiť, hľadím vstup do pásma. Takisto si spomínal, dneska potrebujeme sama hlavaja v najlepšej možnej forme a zatiaľ nám to ukazuje. Ale robíme ďalšiu chybu a pred hlavajom situácia, ktorej hlavaj zatiaľ López roletu. My sme potrebovali možno teraz konsolidovať hru prestriedaním. Prerušenie hry by nám padlo vhod. Určite reklamná pauza by padla vhod. Dva skvelé zákroky hlavaja. Začala sa americká presilová hra v jej úvode pre Zacha Vrenského, ktorá sa odrazila od mantinelu. Teraz tečovaný puk Boldy pred bránou je veľmi husto. Napriek tomu tam Američania posielajú puky. Pervári, Cukel, Kudrna a Čerešňák. A hlavaj. Vedenie. Jus posúva puk, ktorý sa k nemu vrátil. Tigres. Patrik Koch sledoval situáciu rovnako ako Michal Ivanovič, čo je najpodstatnejšie. Ale tlak Američanov je neskutočný. Caulfield. Caulfield spoza ľavaj vyrážačkou. Nech nechal uchmatnúť a teraz prečíslenie na opačnej strane. Hlavaj chytil zakončenie Brocka Nelsona, arbitri sa upískli. Ešte raz Brock Nelson a rýchla reakcia hlavaja. Na našej strane čakáme na meno. Samo Hlavaj, naozaj náš tým držal a celá hala mu aplauduje. To boli zákroky, nebyť jeho, tak ten vývoj stretnutia by pre nás nebol taký priaznivý, ako bol. Určite áno, aj na začiatku stretnutia, aj počas strednej fázy, on nás držal celý zápas, urobil tie big saves a zaslúžene dneska najlepší hráč Slovenska. Do tabuľky pripisujeme 2 body, máme ich v tejto chvíli na našom konte pomerne dosť, viac ako Američania, máme ich 5, tým náš super 4. A tým skôr sa aj skončil dnešný duel 5-4.